stíhaš. Výhybka, Adamko, výhybka. Ty si debil. Dobre. Cez parking. Ty máš dobrú lane. Musím ťa obehnúť, daj. Zajtrajšok bude lepší, lebo dnes sa mi chce len piť, na to sa Poď, úplne, svimuj, oproti, všum! Nie, ešte skoro, príliš. Poď, nie, príliš skoro. doktor to nepoviera, šajdrlalalalalala, šajdrlalalalalala, Teraz. To je bomba! dnes sa mi chce len piť, na to sa neumiera, Stredom. kto chce ďalej žiť, doktor to Do piče. nepoviera, dnes sa mi chce len piť, na to sa neumiera, Pič. kto chce ďalej žiť, doktor to Handbrake, handbrake, poď. hlava sa mi zatočí, nech sa tento deň skončí, zajtrajšok bude lepší, lebo dnes sa mi chce len piť, na to sa neumiera, kto chce ďalej žiť, Adam. doktor to nepoviera, oj, šabalabalopi, nabalabalo, na to sa neumiera, oj, Okej. šabalabalopi, nabalabalo, doktor Proti to smrga. nepoviera. To nie je stromu. Ešte mám... Dávaj. Nie šancu. Fenik dostal. To ja dám jak na šéfa. No už píše Tyler. No jasne. Ide mi 40. Nie, nerozbíjaj. No. Dobre. Dobre, mne to dalo Ečko na poruchu vozidla. Počkaj, štartujem. Shank Bob, nechceš mu dať rolu? Chceš? Tu kde si odletel, Nevidel som brat? pravý moment, lebo musím dávať maximum. Zaradzujem sa, banáni. Štartujem. Aj, nie! Motor na no name. Ten dostane rozbiť. To je dobrá metóda. A ja som to spravil. Dobrá, ty na zadne.